Ahojte všetci, zdravím vás pri ďalšom dni z Los Angeles. Dámy a páni, nachádzame sa momentálne v našom hoteli a celá Xbox crew teraz nasadne do auta a ideme na konferenciu Microsoftu, kde oznámia super novinečky, nejaké žhavé veci, nejaké nové hry, nejaké nové produkty, takže som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Prijedete sem a čaká vás tu asi 30 ľudí, ktorí vám s radosťou odparkujú auto. Pohoda, Jiži, nie? VIP. VIP. To je fakt hustý, ale... Momentálne si ideme pre lístky, pretože máme taký špeciálny barcode, ktorý mi došiel mailom, teda ktorý došiel každému mailom. Ten použijeme na brane, aby sme dostali Xbox špeciálnu visačku, aby sme sa mohli dostať dnu na Xbox konferenciu. Tak už máme Xbox E3 2017 Briefing Pass, aj tuto s chalošmi. Samozrejme, ja som prešiel kontrolou, pretože mám túto taštičku, musel ju skontrolovať psom, či sa tam nenachádza náhodou nejaká tá vybušina, ktorá by tu mohla spraviť trošku bordel, ale nie, nenachádza. Sedíme na našich miestach a čakáme, kým začne Xbox konferencia. Vymením si rýchlo objektív, aby som vám mohol dať aj nejaké detailnejšie zábery a dúfam, že si to spoločne užijeme. Ešte posledných 5 minút čakania a začne táto Xbox One konferencia. Stále riešime, že aký názov bude mať nová konzola od Xboxu. Samozrejme, Samo, Marek a všetci ostatní z Xbox týmu to už dávno vedia. Pedro to samozrejme absolútne nevie. Nechcú nám nič povedať, takže si na to musíme počkať. Mimochodom, máme tu aj achievement streamovať launch nového Xboxu. S internetom kilobajt za hodinu. Hej, Wi-Fi je tu úplne slabá a dáta by mi zožrali baterku, ale vyskúšam, není napísané, ako dlho to musíme streamovať, takže... Xboxu, počúvajte ma, ohlásili 42 hier, 22 exkluzivít, tiež ohlásili spätnú kompatibilitu z úplne prvého Xboxu, ktorý vyšiel, takže aj najväčší oldschoolery budú môcť hrať super staré oldschoolové hry. Slážo, môžeš prosím ťa tady na chvíli zaskočiť za Starak Daryho a natočiť jeden díl replay do televize? Tomu ver! Chcem tam mať palmičky? Posíte sem. Mne je samozrejme výkony, ja som konzerzika, což znamená, že mne výkony nikdy moc neohromujú. OK, dobrý vedieť. Pohode, ale oni asi nevedia, že ja si pýtam veľké peniaze za kamerovanie, takže faktúru potom pošlem po E3.
Není problém, pošle Vojtovi. Kolik chceš ten tady, vole? Tři. Zas dozadu, najhoršie miesto. Takže boli sme sa napapať v Panda Expresse, dal som si orange chicken a beef broccoli z čo to bolo? Chow mein noodles. Danko odporučil. A bolo to naozaj dobre, chutilo mi to. Ale máme tu fortune cookie, toto je môj úplne prvý fortune cookie v živote, dámy a páni. Keď nechcete jesť, tak odporúčam puknúť ešte vsáčku, aby sa vám to nerozsýpalo všade. Poslanecky nerozjebalo. Ale ten cookie mi chudí celkom. Fortune cookie, alebo jak sú to, koláčik šťastia, áno, sa to volá? Áno, koláčik šťastenie. Máte tam vždycky taký nejaký odkaz, ktorý akože sa vám splní, alebo také niečo. No. Čo tam je, Slaško? Buy someone you love a thoughtful gift. Aww, that's cute. Takže máš mi kúpiť darček! Ja som chcel Jirkovi. Vo voľnom preklade to znamená, že mám kúpiť nejaký milý, pekný darček niekomu, koho ľúbim. Takže máš kúpiť Betkenčovo Victoria's Secret. No, len mi musí dať správne veľkosti. Betka, pošle mu veľkosti, prosím ťa, čo robíš? Chalani si išli dať kávu do Starbucksu, ale ja som po tom čínskom jedle strašne nafúknutý, takže kávičku odmietnem a dám si ju až keď prídeme na hotel, pretože tam tiež máme Starbucks. Dneska ráno sme prekročili hranicu 500 000 subscriberov na YouTube a viete, čo som povedal, že sa stane za 500 000 odberateľov? Dredy pôjdu dole. Silno rozmýšľam, že to spravím ešte tu v Amerike. Bolo by to niečo neskutočné a určite by to bolo podľa mňa aj virálne. No má to jeden malý problém. Kebyže si tie dredy chcem ostrihať, že pôjdem do hola, tak je to v pohode. Lenže ja chcem mať dlhé vlasy. To znamená, že si dredy musím ostrihať do polovice a potom ich rozpliesť. A také rozplietanie dredov môže trvať aj 5 hodín. Možno aj viac. A neviem, či chcem zrovna tu v LA ten drahocenný čas premárniť tým, že budem sedieť na stoličke a niekto mi bude rozpletať dredy. Dostali sme s chalanmi úplne super nápad, že si musíme ísť pre pennyboardy do nejakého nákupného centra, ktoré je tu kúsok od nášho hotela a pôjdeme si trošku zajazdiť do Beverly Hills medzi tie nádherné veľké vily. No tak, náš výlet za pennyboardami dopadol zle, pretože je nedeľa a je úplne všetko zatvorené. Takže žiadne pennyboardy nebudú. Žiadne pennyboardovanie na Beverly Hills, respektíve v Beverly Hills uličkách. A dobre sa bordovalo dneska? Guess pennyboard. Guess, G-Star. Ale chápeš, že by sme ho aj tak nenašli už dneska? Jedine, že by sme išli Uberom niekam a ešte skorej. Išli sme na rovnou drive sa prejsť. Nejedeme celou dobu na pennyboardu. Aha. Ja som myslel, že sa odrážam na kolečka. Aspoň je to tu pekné, no. Tam chodíte s Michaelom, alebo s Franklinom, alebo s Trevorom nakupovať oblečenie a strihať sa. Sem chodíte robiť stunty. A v túto býva Michael. Je to neskutočné vidieť tieto lokácie naživo. Tieto domy sú tu úplne nepochopiteľné, neskutočné. Proste tá architektúra, čo urobia bohatí ľudia, aké domy si stavajú, to sa nedá pochopiť. Proste, aha, pozrite sa na ten kontrast, hej, pozrite sa. Takýto domeček je vedľa takejto opachy. To, čo sú za dvere, prosím vás. Toto je rozostavaný dom, ktorý vo výsledku bude vyzerať takto. To znamená, že všetky domy sú tu spravené z dreva. Všetky domy sú tu fake proste, že reálne postavať taký dom, no lebo oni tam majú strašne veľa omietky na tých domoch a vyzerá to proste nechutne, že aj ten najluxusnejší dom, ktorý tuto je, je proste spravený z dreva. Že keby ste škrtli zápalkou, zhorí na šupu.